Je 6:38, počúvate Malú rannú show Fan Rádia a teraz tu niečo máme aj pre fanúšikov motoristického športu. Na pretekárskom okruhu Hungaroring v Maďarsku sa tento víkend predstaví aj jeden slovenský pretekár, ktorý by chcel byť vo svetovej špičke. Viac o ňom vie Lucia, ahoj. Ahoj, dobré ráno. Volá sa Maťo Homola, má 16 rokov a teda tento víkend sa prvýkrát objaví na pretekoch automobilov na okruhu v maďarskom Hungaroringu. Ide o pretekársky okruh, na ktorom sa jazdia aj preteky Formuly 1, teda ide naozaj o špičkový okruh. Maťo mi prezradil, v čom spočíva príprava na takéto prestížne preteky. Presnejšie povedané, ako spoznáva tento okruh. Hlavne sa musím naučiť doma na nejakých videách, na hrách a tam to len ako dovesť do konca a uvidíme. V praxi to teda vyzerá tak, že Maťko sedí pred hracou konzolou a jazdí po virtuálnom Hungaroringu. V Maďarsku sa Maťo predstaví s novým autom, s ktorým má vysoké ambície. Ambície sú také, že toto auto má na titul v tejto kategórii, takže sa budeme snažiť s tým vyjazdiť titul a čo najlepšie výsledky a čo najlepšie skúsenosti. Ale nie je to nič neobvyklé, že si jazdci trénujú niečo na konzolách v rámci automobilových pretekov, pretože samotní jazdci Formuly 1, napríklad keď sú nejaké nové preteky, tak ešte predtým, než sa tam oni vôbec dostanú, tak si to skúšajú na tých konzolách, takže je to absolútne v poriadku. Ale čo na to hovoria Maťovi spolužiaci? Nie je predsa bežné, aby 16-ročný chalan sa vyvážal na takých silných pretekárskych autách? No presne tak, fandia mu, no ale aj závidia. Tak je to určite zaujímavý šport a fandia mi a určite v nejakom slova zmysle aj závidia, že v takom mladom veku viem ovládať také silné auta a chcú sa na mňa pozerať tento rok, čo bude na Slovakieringu, tak ich všetkých pozývam. A to ma celkom zaujíma, môže vôbec takýto mladý jazdec jazdiť, ako je to s ním a vodickým preukazom? Musím ho mať? Nemusí ho mať. Aha. Nemusím mať žiadny vodický preukaz, musím len spĺňať vekové limity do tejto kategórie, takže do 2 litrov nad 16 rokov musí mať. Ja tento rok budem mať 17 rokov, takže spĺňam a žiadny vodičský preukaz nemusí mať, takže v tomto je to vyriešené. Ak chcete vidieť, ako Maťo Homola jazdí so svojím novým autom, kliknite si na jednotku medzi rádiovebmi www.fanradio.sk. A máš celkom šťastie, pretože aj u nás sa teraz bude jazdiť po novom od 17, ale v doprovode rodiča iba, alebo po prípade starého rodiča. A na takých pretekoch by to bolo celkom zaujímavé so starou mamou spoločne v aute. Lucia, veľmi pekne ďakujem za tieto informácie a pre vás ešte presný čas z Malej rannej show je 6:40.